Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes som tu špeciálne s Inkou. Čaute. Pretože Vlacho zaspal, alebo zmeškal vlak. Jednoducho to nie je ale môžeme povedať, že proste sa mu nechcelo. A že sa tešíme, že si tu ty. A ja sa teším, hej, tak je to moja premiéra tu s tebou v navršku, takže je to výzva. Dúfam, že to pôjde. Tak o čom sa budeme baviť dneska? No samozrejme sa budeme baviť o školstve, to je tvoja veľmi obľúbená téma a moja vlastne tiež. Nakoniec my máme také uh, Podcasty počas behu. Rané behy z, no, v druhej zóne, kedy môžeme ešte sa aj rozprávať a mozog funguje. A vtedy to je ako keby taký live podcast. Týmto pozdravujem Eda, ktorý to má počas behu rád. Takže toto je, toto je super vec. A počas a... toho behu som napísal dva články spolu s tebou a o nich budeme rozprávať. A ja si môžem pripísať taký akože kredit, ha, to ma tak pomasti. A hej, niekedy je hrozná škoda, že už počas toho behu to nie je nahraté, a, ale z tých otázok stále aj ja mám dosť a hmm. tá téma je super zaujímavá, takže uh, teraz bude ešte lepšia. Podľa mňa máme na to také dobré spomienky, že ako počas toho behu to znie a vyzerá, ale keby sme to nahráli, to v skutočno skutočnosti by to bolo dosť zle a Pravda. nikoho by to nebavilo. Ale toto bude lepšie. Takže ideme sa baviť o tom, či je možné a ako je možné aplikovať výskum a vývoj do vzdelávania. Výskum a vývoj je také moderné slovo. No, presne. A teraz... Spo slovné spojenie. No a to tu musím doplniť, že už keď sme sa o tom rozprávali a keď som čítala tvoj text k tomuto, mhm. takže výskum a vývoj čo... že. Furt mi to evokuje príliš uh, technológie a nejaký takýto výskum. Taký priemyselný. Áno, a... áno, ale ono to je vlastne o niečom úplne inom, že keď je, že výskum a vývoj v školstve, tak to neznamená, že sa snažíme uh, naprogramovať postaviť nejaké stroj. elektróny, áno, postaviť stroj, ale že to úplne dáva zmysel. Hej. No, výskum a vývoj je také zaklinadlo modernej doby a my ekonomovia, ale myslím, že celkovo spoločenskí veci. Tvrdia, že výskum a vývoj je za bohatstvom spoločnosti, ako spoločenstva ľudí. za To sa dá že... podpísať. No. A taktiež je za bohatstvom konkrétnych spoločností, nejakých firiem, ktoré jednoducho sú efektívne, úspešné, produkujú kvalitné a dobré výrobky. Dá sa Mal... to potiahnuť aj ďalej, sorry, že aj tých ľudí, ktorí vôbec nevlastnia ani akcie v týchto Hej. firmách, lebo majú z toho vlastne prínos. Všetci, všetci benefitujeme ďaká výskumu a vývoju. A teraz mm. je otázka, teda, keď všade to tak pomáha, Prečo ten výskum a vývoj uh, nie je na našej uh, miestnej základnej škole alebo strednej škole? Prečo nemajú oddelenie uh, výskumu a vývoja a nedávajú ako tie veľké firmy 10 svojich tržieb vlastne, uh, na investície do výskumu a vývoja? No už teraz to znie trochu tak absurdne, nie? Presne, že si to ani nevieme predstaviť, že, ako, čo by to tam robilo a mm -hmm. ako, že historicky sme na to tak nezvyknutí, že u nás aj keď sa povie výskum a vývoj, ak uvažujeme nie o týchto nižších úrovniach školstva, ale o vysokých školách ktorých máme teda hodne, tak toho výskumu a vývoja tam vôbec toľko nie je. A ak, tak akože samozrejme sú tie svetle výnimky, kedy vznikajú vynikajúce veci aj u nás, ale aj tam je to skôr také ojedinelé, keď o, vieme vidieť nejaký naozaj zaujímavý výstup. Mm. Tým chcem zdôrazniť, že predstava toho, že by to malo byť a mohlo byť prítomné aj na tých nižších úrovniach, je takmer neuveriteľné. Ale dobre, že hovoríš o tých univerzitách, lebo to je keby jedna častá odpoveď na túto predstavu, že mm -hmm. prečo nemajú školy výskum a vývoj, základné školy, že predsa ten výskum a vývoj sa deje na univerzitách. Mm. Konkrétne na Slovensku máme sedem nejakých pedagogických fakult, kde je okolo 100 profesorov, ktorí v pedagogike robia ten výskum. Mm -hmm. A tam samozrejme je problém s tým, že oni ak robia niečo, tak skôr akýby nejak definujú hypotézy, potom ich nejak testujú, píšu nejaké papere, štúdie a publikujú v takýchto vedeckých časopisoch. Ale to je skôr ten výskum, ten research. Ale je tam aj to slovičko vývoj, development. A to je niečo, čo sa už dá robiť, alebo nedá sa robiť na univerzitách. To je tá exekúcia tých nápadov, to je to prinašanie do vyskúšať praxe, akýto, aplikovanie, mm, hej, mm, vyskúšať, mm. ako to vôbec môže fungovať. A toto sa musí diať na tých lokálnych úrovniach fir firiem, výrobnej úrovni alebo konkrétnych škôl. škôl a mm. to nie je iba vo vzdelávaní, ale keď si zoberieme, ja neviem, hociaký priemysel, výroba automobilov, mm -hmm. tak najlepšie automobily nevyrábajú super vysokoškolskí pedagógovia a nezaložili najlepšie automobilky. A najlepší marketing nerobia pedagógovia alebo profesori, ktorí majú najviac citácií v časopisoch marketingových. A najlepšie aplikácie nezaložili nejakí profesori na katedre programovania, no. ale boli to častokrát študenti, ktorí odišli z tej školy. Teda inými slovami, ten vývoj, ten development sa... Nedá, ne, nedá realizovať na vysokej škole a musí Jeho sa to rezo... Je to prirodzené prostredie, je to prax. Áno, Mus, áno, musí byť prax. Teraz otázka, že prečo to nie je na tých školách. Áno, a tu ešte by som rada doplnila, že aby sme úplne nezrušili to, že na, v tomto akademickom prostredí nie je možné, aby vzniklo niečo užitočné, uh, užitočné prakticky využiteľné a naozaj akože produkt, uh -huh. ktorý potom má svojich zákazníkov alebo že veľa zákazníkov že dejú sa aj tieto spolupráce, že univerzita spolu s nejakou firmou a teraz vyvíjajú niečo, spolupracujú naozaj tá špička akademická a potom niekto, kto má zainvestované v nejakom svojom nápade a teraz idú spolu a vtedy vznikajú vynikajúce veci až po také menšie ako treba aj stredoškolské startupy, ktoré vznikajú aj u nás a už to nie je až taká rarita, čo podľa mňa tiež tak môže dodávať tomu takú akože nádej alebo podporiť to, čo ty hovoríš, že to nie je absurdné. Hej, ale keď sa pozrieme uh, na tie dve, dva, dva hlavné trendy, že na Slovensku teda posledné dekady naozaj tam sedí tých 100 profesorov, mm -hmm. ktorí každý deň prídu do práce a 8 hodín robia pedagogickú vedu A naozaj sa snažia teda mať nejaký výsledok. A potom sa pozrieme na to školstvo, ako sa zmenilo za posledné dekady. A Ej. Nevidno tam aký by nejaký veľký presah medzi tým výskumom mm. a tým, čo sa deje práve v tom školstve no, a konkrétnych školách. Svet, takže že... je to otrnutý svet. Takže... A, že netušíme o tom, áno, že keď povieš, že je 100 profesorov, mm ktorí akože intenzívne sa venujú v svojej hlavnej činnosti pedagogike a výskumu. Mm -hmm. Ja netuším, že sú, hej. Akože viem teoreticky, že máme tie pedagogické fakulty, ale nikdy som, alebo malinko zachytíš, že teraz niečo... Ale to ty nemáš ani prečo zachytiť. Ty musíš zachytiť, že máme, ja neviem... Uh... Profesorov, nejakej strojariny, ktorí robia neviem aké výskumy, ale vie, že máme auta, ktoré vyrábajú fabriky, ktoré sú dobre a spolahlivé. To, to je niečo, čo by sme mali chcieť doceliť aj v tom vzdelávaní. Ty okay. nemusíš riešiť, že máme tu nejaké univerzity a profesorov. Hej, ale skôr myšlo o to, že keď vznikne nejaký naozaj zaujímavý nápad, ktorý uh -huh. by tam jasné, že sú výnimočné, takže sa objavia iba raz za čas, uh -huh. to už z definície platí, ale aspoň to raz za čas by sa malo objaviť, že aj verejnosť zaregistruje, že FIHA... Títo naši vedci, či už uh, z oblasti školstva alebo uh, ajťací strojári prišli s nejakou zaujímavou Napríklad aeromobil, hej. Aj, hej. O tom vy každý. No, a a počúva tý... si, ako teraz dopadol, hej. hej. <laughs> dopadol, bodka. Do, dopadol. Uh, a teraz akože pre mňa je zaujímavá otázka sa na to pozrieť z toho pohľadu, že prečo ten výskum a hlavne ten vývoj je v tej praxi všade mimo školstva a vzdelávania mm. a prečo to nie je na školách. Tak poviem, jeden z tých dôležitých faktorov je niečo, čo sa nazýva konsolidácia trhu. Že pri tých klasických odvetviach, kde funguje trh, ako je ja výroba automobilov, hovorili sme tu o marketingu nejakých IT spoločností, tak dochádza ku konsolidácii. To znamená, že vznikajú tam veľké spoločnosti, zanikajú tie menšie, tie väčšie potom skupujú tie menšie a ako keby sa nejak koncentruje... To podnikanie do väčších spoločností, ktoré majú Aha. množstvo zákazníkov, robia množstvo produktov a tým pádom majú veľké tržby a v tých tržbách môžu utopiť e, náklady na výskum a vývoj. Lebo výskum a vývoj má svoje veľké fixné náklady Aha. a na to, aby ste mohli robiť výskum a vývoj, vývoj potrebujete mať vysoké tržby. Aby ste uživili. Ten... Dosť veľkú rezervu, ktorú do toho môžeme investovať Presne. a ak to náhodou nevidie, tak to neznamená, že skrachuje všetko, do čoho som sa doteraz pustila. Presne. No a teraz, keď toto vidíme v tých všetkých sektoroch, že to tak funguje a pozrieme sa na školstvo, tak tam vidíme, že napríklad na Slovensku máme nejakých 2600 základných a stredných škôl mm -hmm. a priba, približne 1700 zriadovateľov. Mm -hmm. To znamená, že väčšina tých zriadovateľov má jednu školu alebo možno pár škôl. A sú to teda školy, ktoré stojí tak trochu osamotene, uh -huh, uh -huh. ako kvôl v plote. Uh -huh. Sam <laughs> vojak v poli. Sam vojak v poli, že jednoducho... Uh, nemajú také veľké zdroje, aby mohli zafinancovať ten výskum a, aj, a vývoj. Uh -huh, uh -huh. A teraz je otázka, že ako to doceliť, aby uh, sa to zmenilo, uh -huh. aby nám tu vznikli nejaké siete škôl, uh -huh. aby tu vznikol ten Amazon školstva alebo uh -huh. nejaká nadnárodná korporácia, ktorá jednoducho bude poskytovať uh, ktorý bude poskytovať vzdelávanie na množstve škôl a bude mať 10 tisíce žiakov. A ďaka tomu budeme môcť investovať do do toho vzdelávania a do tých inovácií. Ja tu dám taký spoiler, že keď sa toto všetko povie a človek o tom prvý raz začne takto rozmýšľať, že by to mohla byť nejaká takáto hej, že sieť, čo si pripodobníš k tomu, že je to nejaká sieť pobočiek nejakej firmy, McDonaldu, kde je to štandardizované a tým šetria a preto to môže sa oveľa ľahšie zase rozvíjať ďalej a ďalej, že čím väčší máš už ten základ fungujúci, tak ľahšie to šíriš, máš to overené a všetko sa na to v pozitívnom nabaluje tak predstava podľa mňa prvá, ktorá človeku napadne, no tak počkaj, akože ja nechcem posielať svoje dieťa do McDonaldu. McDonald je nezdravý a vlastne ti ponúkne, hej, naješ sa, ale vieš, že je to vlastne nezdravé, takže splní to tú funkciu, ale ja nechcem, aby toto bolo prostredie, kde moje dieťa vyrasta. A teraz ten spoiler je, že toto to vôbec neznamená a mne už tu svieti ten názov Sabis. Áno, my tu nemusíme iba akby tvoriť abstraktné predstavy toho, ako by to mohlo vyzerať, takéto školy, ale vo svete je množstvo škôl, ktoré sú siete škôl, ktoré majú desiatky až stovky pobočiek ktoré vzdelávajú 10 tisíc žiakov a majú ten priestor na to, aby investovali do výskumu a vývoja a prichádzajú so zaujímavými inováciami, ktoré na klasických školách by sme si ťažko vedeli predstaviť. Uh -huh, a presne uh -huh. jeden z tých príkladov je škola Sabis. Je to taká moja srdcovka, lebo ona vznikla už niekedy na konci 19. storočia, nejakých 1886. V Nebo Libanone. Ne? No v Libanone. To, je, to je fascinujúce. <laughs> Nebola to taká malá škola pre dievčatá, teda sústredili sa na vzdelávanie uh -huh. dievčat. Ale neskôr sa im darilo, takže začali priberať aj chlapcov a následne, niekedy v polovici 20. storočia v Libanone vypukla občianská vojna, takže museli odtiaľ odísť. A vďaka tomu sa rozšírili do iných okolitých krajín. Krása nechceného. Do, hey, dokonca aj do západného sveta, sú v Spojených amerických, mm -hmm. v západnej Európe. A jednoducho tá škola už má dnes nejakých 70 tisíc žiakov, hovorím stovky škôl. Takže uh -huh. má ten priestor na výskum a vývoj. Uh -huh. Uh -huh. A jedna z takých veľkých inovácií, s ktorou prišla, bola detská práca. Haha, detská práca. Zase. Jak ten McDonald's. No jasné, detská hey. práca isto. Otroci, ty by si ich len všetkých nahnal, aby... Rovno zarábali deti, taký ty si otrokár, že to veľa ľudí opäť zasvietia všetky možné kontrolky, že aká detská práca. Hey, predstavia si nejakého 7-ročného chlapca alebo v Anglicku, ako niekde v baní. Alebo čistí komín, tam lezie hey. a zasekne sa. Hey. <laughs> Takže toto tým nemyslíme, hej? O, nie úplne. <laughs> no ale je to tak, že deti tam naozaj pracujú a... Ja si myslím, že práca vôbec nie je zlá. Veď a ani detská šlachtí. práca. Práca šlachtí. A hlavne práca je akýby dobrý spôsob, ako sa učiť. Hej. Ano. Existuje niečo, čo sa volá learning by doing. Uh -huh. A toto vieme, že funguje. A ja si myslím, že každý, kto toto počúva, a ja sám, mám skúsenosť s tým, že niečo sa na škole učil dlhé, dlhé roky, ale v skutočnosti to pochopil a naučil sa, až keď to, to začal sa v praxi začali. robiť. No jasne. Takže. Plus k tým deťom, hej, a k tomu, ako ich veľmi... Opečovávame A je super, že tie deti nežijú život ako v tom 19. storočí, mm -hmm. kedy naozaj museli tvrdopracovať a veľa z nich umrelo kvôli tomu, že tie podmienky boli hrozné. Takže je super, že tie podmienky pre deti máme výborné. Ale ako všetko, tak aj tu ten trend v spoločnosti cítime a naráža na to podľa mňa, že každý rodič, že aby nebol príliš ochranársky, príliš opečovávací na to dieťa, že každý rodič alebo teda väčšina podľa mňa podpíše, že vlastne a chce, aby to dieťa aj doma treba sa podielalo na tej e, práci v domácnosti od malička, že si mali tak vieš pozametať, mm -hmm. alebo vieš toto priniesť odniesť, že to je prírodzená vec, o tom tiež často hovoríš že to z toho tiež tak vychádza tak aj v tej škole, že nakoniec keď ideme na to takto zo života čo sa deje doma v rodine tak je to úplne prirodzené. priam až žiadané, aby to vlastne tak bolo aj v škole, aby to nebolo nejaké umelé prostredie, kde sa zrazu funguje nejak zvláštne, ináč iba sedím. Hej, kde je vlastne iba jediný cieľ, proste nejak formálne sa naučiť a násobilku a vybrané slova. Vspomniť očkrtnuté, že mám za sebou Hej. písomku, dobre. Tak ale poďme konkrétne na tú školu, ako to no, tam no. teda zaviedli, ako to tam funguje. Oni tam majú celú takú špeciálnu organizáciu, ktorá sa volá Students ja Life organization, alebo ako to bolo? Tak? Správne, správne. Ja som Právne. si to poznačila. Hey. Samozrejme, však ja, ja som Od to, po... to Ja som si to tiež poznačil a, <laughs> a dokonca aj zapamätal, čo sa tam nestáva často. A nepopletol som to, čo už úplne Čuch. je... Uh... Dôkaz toho, aká je to výborná myšlienka. Hey, hey, hey. No a... No, dobre, čo to je ten Student Life Organization? A táto organizácia má v zásade, myslím, že koľko? Osem nejakých tých departments, nejakých oddel oddelení. A sú tam také oddelenia ako akademické, uh, disciplí oddelenie udržovania disciplíny, športu, nejakých vonkajších vzťahov, ja neviem, čo tam ešte je. Nejakej spoločenskej zodpovednosti. No jednoducho sú tam akoby rôzne oddelenia a v každom tom oddelení naozaj pracujú študenti tej školy, žiaci tej školy. Každý samozrejme je na inom oddelení, sa to nejak aj strieda, vyvíja sa to v čase, tí mladší majú rôzne iné povinnosti ako tí starší a toto je zapracované do do chodu tej školy, do, chodu tej školy, do, do jej systému. Hej, že tá škola má systém, teda má nejakú kultúru vybudovanú a jednoducho je to prirodzená súčasť tej školy. To je ten výskum a vývoj, že to takéto niečo dokázali. A že každý teda ten žiak je súčasťou jedného z tých tímov mm -hmm. celý čas. A podľa toho, v akom je ročníku, tak také, také povinnosti alebo také činnosti má na starosti. Hej. Hej? Tak poďme na to prvé oddelenie, takéto a... najväčšie je to akademické. Mm -hmm. Čo teda žiaci robia na škole, no najviac učia iných žiakov peer to vzdelávanie nie je nič nové vo svete, len táto škola SABIS to doviedla do dokonalosti. Jednoducho, keď si predstavíme nejakú triedu 30 žiakov, tak oni ju rozdelia na uh, 5 skupín, teda po 6 žiakov a v každej tej skupine je nejaký šikovný žiak, ktorý pochopil učivo rýchlejšie a skôr a on mm -hmm. pomáha uh, pochopiť to aj tým ostatným žiakom a pomáha tomu no učiteľovi a keby by uh, vznikne odrazu v triede uh, ďalších 6 asistentov učiteľa, ktorí mu um, pomáhajú. A takýmto spôsobom, ako by... A nemusíš ich platiť. Ne, nemusíš ich platiť, to je úplne veľká výhoda, lebo akože tvoria najväčšiu časť nákladov fungovania školy a školy aký keby furt sa stiažujú, že im chýbajú asistenti. A toto je spôsob, ako tí asistenti môžu vzniknúť zo samotných tých študentov, áno, že jednoducho áno. To ja považujem za najväčšie plýtvanie, že učiteľ niečo vysvetľuje. V tej triede je 6 žiakov, ktorí to pochopia veľmi rýchlo, lebo sú šikovní. A oni sedia meter vedľa študenta, ktorý to nepochopil, ale mhm. musia byť ticho, lebo proste pravidla na, na hodine sú také, že všetci musia byť ticho a počúvať učiteľa. A, a keby leží ladom mŕtvý kapitál, ano. ktorý by mohol pomôcť tomu učiteľovi a nepomáha iba kvôli tomu, že sú zle nastavené pravidla v triede, nejaký mhm, manažment m -m. fungovania vyučovania čo sú veci, ktoré sa nastavujú ťažko a to je práve ten, práve to je ten priestor uh, pre školy, aby svojim výskumom a vývojom prišli na to, ako to nastavovať lepšie. A toto práve robí tá škola sabic, Že? Áno, áno, no a to je skvelé. A okrem toho, že to prináša akože ten benefit pre tých slabších žiakov, ktorí sa vďaka tomu môžu rýchlejšie k tomu dostať, tak je iné, keď ťa to učí tvoj spolužiak, ako keď ti to už druhý raz vysvetľuje učiteľ, že podľa mňa v tej chvíli sa cítiš ešte viacej blbý v úvodzovkách, že hmm. ostatní už okolo mňa sedia, už vedia a teraz musíš špeciálne ku mne prizučiteľ a iba mne vysvetľovať. A keď mi to vysvetľuje spolužiak, tak už je to také viacej rovné, hmm. že OK, tak on mi to dovysvetlí. Plus aj to tvoje obľúbené, čo mi okamžite napadne, že najlepšie sa veci naučíš, až keď sa ich snažíš vysvetliť niekomu inému. Takže to, to pomáha úplne všetkým. No, že to je dokonalé, že hej. naozaj taký win-win-win uh, systém, že máš tam zadarmo asistentov a benefitujú z toho aj jedni, aj druhí žiaci, že tak. aj tí slabší, aj tí, ktorí môžu ešte znova to vysvetľovať. Ja som si robil také aj malé prepočty, <coughs> že keď si zoberieme nejakú školu, ktorá má 100 žiakov Aha. a 20% z nich sú povedzme nejakí šikovnejší a ak len jednu hodinu trikrát do týždňa budú takto pracovať, že budú akéby vzdelávať svojich kolegov, tak na škole vznikne ekvivalent dvoch dotočných full fútem mm, učiteľov, čo teda čo je pomerne veľa peňazí, ktoré dokážu mm. ušetriť tie školy. Samozrejme, že tí žiaci nemajú také kvality vzdelávacie ako učiteľia, ano. ale presne ako si povedala, oni dokážu to možno vysvetliť trochu iným spôsobom a lepšie to pochopia tí slabší mm, žiaci. Mm, a sú na to ako aj celé výskumy, že peer-to-peer vzdelávanie alebo tutoring mm, spolužiakmi mm, funguje. No toto je podľa mňa jedna z takých úplne že, uh, naj... Uh, väčších vecí uh -huh. v rámci celého tohto Sabisu. Ja by som rada ešte predsa len doplnila, aby to teraz nevyzeralo, že prišli sme s nejakou brutálnou novinkou, respektíve ani nie tak ty, alebo my tu počas toho podcastu a ani nie tá škola Sabis, že toto peer-to-peer -to -peer je opäť prírodzená vec a práve preto, že úplne, že celému nášmu školskému systému, keď sa bavíme o tých našich slovenských podmienkach, že samozrejme, že toto sa odohráva vo veľa triedách, že väčšina učiteľov toto vníma a aj toto zabezpečí na tej hodine, ale je to zase extra vynaložená aktivita, že musím si špeciálne extra ďalšiu vec organizovať na tej hodine, keď nemám tak nastavené celé fungovanie. Takže tí učitelia to robia a je to super, ale je to opäť len... Také na kolene. Na kolene a zase akože ďalšia pridaná uh, aktivita, úloha, úloha ty, tomu učiteľovi, ktorý už, už tak má toho akože strašne mm. veľa. Takže toto, toto, aby to nevyznelo, že u nás Hej. sa to nikde nedieje. Ale, no. ale k tomu samozrejme, že niekedy dostaneme v inom podcaste, že toto je plná presne tá vec, že... Uh, u nás sa hovorí, že dajme viacej slobody učiteľom a nechajme, no. oni prichádzajú s tými novými nápadmi, ako vzdelávať a že to bude ten zdroj toho nového, lepšieho školstva. Ale ja si myslím, že to nebude nikdy zdroj nového, lepšieho školstva, že my potrebujeme dať viacej slobody a možnosti práve školám, ano. ktoré potom budú viesť tých učiteľov a vytvorať im podmienky, aby mohli prichádzať. Nemôže to byť taký rebríček, že, že ved nápad dobrý na fungovanie Hej. Akože logicky vychádza z toho, že si na tej hodine poznáš to mhm. a že potom si to vezme za svoje. Niekto kto uh, rim. Um, Riadie manažuje. Áno, áno, kto zriaduje školu, uh -huh. tak, tak. Hej, hej že toto dáva zmysel. Ne? Áno, o tom sa budeme uh -huh. ešte uh -huh. rozprávať, že na ktoré úrovni by mala vznikáť teda tá veľká reforma školstva. Dobre, to si dáme neskôr, si dáme ale neskôr, hej, pokračujeme. A v ja som sa ešte povedať, že pri tom, pri tom akademickom oddelení je ešte dobrá funkcia, napríklad babysitting. Uh -huh. hej, že proste jednoducho deviatací, ktorí majú už 15 rokov, uh -huh. sú to skoro už dospelí ľudia, jednoducho sa starajú o prvačikov, ktorí sú ešte malé deti. Hey. Toto je akože niečo, podľa mňa úplne uh -huh. by sa dalo využiť uh -huh. bežne. A nefunguje to no, úplne Starší bezne. súrodenec mladší. Tam hej, je to hej. úplne normálne, tam mm -hmm. to poznáme, to je samozrejme, ale... A oni sa dokonca aj na tých školách, že tí by študenti mm. dostávajú nejaké peniažky mm. za to. Takže... No, tak to je sympatické. Plus uh, to, ako to vytvorí úplne iný pocit fungovania ako takej komunity. Uh, že už to nie sú oddelené od seba a odtrhnuté malilinkaté svetíky, že prvá B a 8 C, mm -hmm. ale zrazu... Uh, Vďaka tomu, že spolupracujú naprieč tými ročníkmi v tých jednotlivých oddeleniach, ku ktorým ďalšie ešte spomenieme, tak to zrazu dáva priestor na vytvorenie tých vzťahov, inšpiráciu od tých starších, pochopenie, že je prirodzené, že ja ako menší môžem mať dobrý nápad aj voči starším a zase naopak, že tí starší môžu vnímať aj tých menších ako hodnotných. No a jednoducho spolupráca, to je asi to, čo to Hej. tak zadefinuje. Na to by niekto mohol povedať, že toto by ale na klasickej verejnej škole nefungovalo, lebo že tam komu by sa chcelo pracovať, prečo by mali Hej. žiaci chcieť niečo robiť. A podľa mňa to je, to, pravda. To, to je pravda a presne tak, že nemôže fungovať tak, že teraz povieme, že 3, 2, 1 a všetci idete pracovať, lebo uh, potrebujeme <tým> z, zarobiť uh, peniaze na škole. Ale ono to funguje tak, že tá škola keby vytvorila akýby celú tú kultúru uh, fungovania tej školy, že tam každý ten žiak chápe tomu, že všetci pracujú a tí mali práve, že chcú sa podobať tým starším a chcú tiež zapadnúť do kolektívu a chcú uh, naberať nové zodpovednosti a, aj byť dôležitý a chcú byť dôležití pre seba. v tom, dôležitý, v tom systéme, hej, že aj ja mám akože, tú hodnotu, hej. že niečo prinášam. No a napríklad... Uh, <coughs> niektorí tí žiaci uh, následne v tých oddeleniach riešia aj také veci ako riešenie uh, nejakej šikany a Aha. nejakých sporov. To je to oddelenie zabezpečovania poriadku uh -huh. alebo disciplíny. A uh, to je akoby ďalší taký priestor, že bežne na školách je toto zdroj problému, keď sa stretajú, a veľkého. Keď sa stretajú žiaci z rôznych ročníkov. Ale toto práve akoby je zdroj riešenia, že oni ano, samotné tí žiaci ano. majú niektorý zodpovednosť za to riešiť, či už fyzické, psychické alebo nejaké digitálne no, opäť šikanovanie. že máš prestávku hej, a klasika, že je dozor a učiteľe majú rozdelený dozor, kto kedy na ktorej chodbe je Presne. a ako sa tam menia. A ak náhodou niekto uh, zhodou z okolností tam nie je, tak je veľký problém a nastáva tam naozaj, akože pomaly anarchia a teraz sa to strašne rieši a teraz ty si tam nebol ten učiteľ, potom prídu rodičia sa stiažovať, jakže sa toto stalo počas prestávky, ona mm. jej zobrala cerusku a vy ste tam neboli, vy na to máte dohliadať, že toto by bola podľa mňa, alebo že predstava tohto, opäť to isté, keby sa to malo takto udiať mm. dnes, je nemožná a je dobre zdôrazniť, že toto sa tým ani nemyslí. A hej, ono že... to je častokrát nemožné nejakou že Napríklad Áno. v Spojených štátoch amerických je zakázané, aby boli žiaci sami o sebe. Mm, že tam mm. v, stále v každom momente musí byť nejaký dospelý učiteľ pri nich a dávať na nich pozor. A držal zodpovednosť. A držal ak zodpovednosť, sa niečo udeje. Hej. Vidíš, to je zaujímavé, že OK, ak toto funguje, lebo je logické, že ak vznikne systém, kde je to prirodzené a máš ho budovaný dlho a aj uh, tá škola už tak dlhodobo funguje, tak je to niečo úplne iné, ako keby sme hmm. sa to snažili teraz že obchať na dnešné naše školy. Že uh, ak sa tam niečo udeje, tak uh, jasné, že nemôže byť... Ako, Nechcem tu malovať čerta na stenu, ale jasné, že sa stávajú nehody. Hej. Niekto sa poháda, niekto sa pobije. To sa deje všade. Neverím tomu, že na škole sa mm by -hmm. sa toto neudeje. Niekto sa tam pobije a teraz príde rodič, že no halo, moje decko má tuto vybitý zub, Tak tú zodpovednosť berie kto? No, Škola? Neviem. Asi, hej? <laughs> tak ono je, to je o tom, že keď to dieťa dávaš na tú školu, tak ho dávaš na tú školu s tým, že chápeš tie pravidla. Že ho ti to vysvetlia, že jednoducho túto budú, povedzme, dávať pozor iba takíto žiaci. A keď sa také niečo, niečo stane, tak už keby nemáš dôvod sa stiažovať, že tam nebol učiteľ, uh -huh. lebo ty vieš, že dávaš na školu, kde ten učiteľ možno, že nebude na tej chodbe a neviem, dávať že tá pozor. A tá aj na tých deťoch. Ale akože to je dobrý point, a tá škola určite nie je dokonalá a možno, že sú tam aj takéto problémy a možno, že to nejak zmenia, alebo ja nejakým spôsobom budú musieť reagovať. Aby a to bol častý problém. Doplnime, zistime, ale že, ale že, ja si myslím, ja si myslím že pointa je v tom, že tam sa to tak často nedieje. Majú tí samotní žiaci zodpovednosť za toto riešiť, tak, mm. uh, tak si to menej... pozor, aby sa to neudialo. Alebo sa to deje menej, ako keď uh, je to zodpovednosť niekoho iného uh -huh. a ja to môžem iba zneužiť. To je pravda, to je pravda. Mm. Toto bude asi kľúč k tomu. Hej. Hej. Pomínate hej. ďalšie oddelenia, aby sme uh, sa dostali aj... Hej, aby sme sa nezasekli pri tomto... Nejaké vonkajšie vzťahy, teda povedzme, riešia marketing školy, uh -huh. že aby uh, ostatní žiaci tam chceli chodiť, riešia nejaké denotvorených dverí, aj podujatia. Pozrite, keď príde nejaký nový žiak, tak sú tam žiaci, ktorí sú zodpovední za to, že ho povedia po škole, zoznámia mm. so všetkými dôležitými ľuďmi a majú takéto povolanie. To je a... úplne že normálna vec, ale predsa je pre nás výnimočná, že sa to jednoducho nedieje. Jak Erasmus, hej, tam, tam to funguje, hey. že máš tam nejakého toho sprievodného svojho kamoša a že áno, že je až prekvapivé, že to nebýva. Že to je super. Potom tam je nejaké, nejaké environmentálne oddelenie, to znamená, že žiaci sú zodpovední za to, že sledujú, ako sa kúri v triedách, či tam nie je moc teplo, potom uh -huh. za vetranie, aby mali dosť kyslíka, ja neviem, zhasinajú, keď niekto uh -huh. svieti na chodbe a podobné veci. Takže, Niekto asi bude riešiť aj v rámci toho marketingového nástenky alebo nejaké presne. takéto kreatívne alebo to, čo veci. Alebo čo, čo sa deje na škole, čo sa bude diať, nejaký rozvrh, nejaké uh -huh, informovanie uh -huh. o zmenách pravidelne. Uh -huh. To sme zvyknutí, že to tam rieši nejaká uh -huh. uh, pani, neviem, sekretárka alebo administratívny pracovník, ale aj na tej škole, tie samotní študenti, aký by to riešili. Až riešiel? k tej administratíve, čo bolo zaujímavé pre mňa, že aj tú dochádzku vlastne uh -huh. si uh, reportujú sami žiaci. Že nepríde učiteľ na začiatku hodiny vždy a ideme, že kto chýba, kto nechýba a že toto si odsledujú a zapisujú samotní tí žiaci, čo síce je, že jedna z tých administratívnych činností, a ich je tam určite oveľa viacej, a síce malá, ale naozaj, že na začiatku každej hodiny to učiteľovi zoberie 2-3 minúty času Jasne. a v rámci 45-minútovej hodiny to je teda, že dosť. A keď no. sa to opakuje každý deň x-krát do týždňa? No. A potom riešia také, že manažujú straty a nálezy. Uh, neviem, chodia za školníkom, nahlasovať, čo sa tam pokazilo. Potom majú tam nejakú sestričku, tak k nej chodia s nejakými zranenými študentmi, ktorí sa možno že pobili počas po, po hodiny, aj chodia, aj chodia ich odprevadiť. chodia Takže naozaj keby také funkcie, ktoré sme zvyknutí u nás, že uh -huh, robia v škole uh -huh. dospeláci, tak tam to dokážu robiť aj aj deti. A to je super, no, že naozaj si v reálnom svete, že hmm. nie si tu, akože že ja som tu prišiel žiak a nemám ani šajnu o tom, že vlastne sa tu musí kúriť, že tu maximálne si všimnem, že tu pani upratovačka Presne. chodí. A ešte aj na ňu som odporný, lebo mm -hmm. sa k nej chovám ako k svojej slúžke, čo tak bežne býva, to ešte asi ja pamätám, že, a to bolo dosť dávno, takže neviem, ako to je dnes, ale pravdepodobne podobné veci sa udejú, že na tých ľudí, ktorí zabezpečujú chod školy, sa dnešné deti, podľa mňa, dosť často divajú ako na takých sluhov, že však mm -hmm. áno, veď ja som tu na to, aby som sa učil a buďte radi, že sa vôbec naučím, že, že, si splním tie svoje povinnosti. Že napríklad, keď si povedal o tom školníkovi, tak ešte toto mi napadlo, že vďaka tomu, že to takto spoločne je manažované a každý sa podiela na tom, aby tá škola fungovala, tak keď prídeš za ním, treba, že máme pokazané, ja neviem, okno, a si zrovna dieťa, ktoré má rado takú manuálnu prácu, tak podľa mňa tam je priestor aj na to, že teraz si tam s a pomôžeš mu s niečím mm -hmm. a opäť, hej, že taká nejaká iná aktivita, ktorá by sa na bežnej škole nikdy neudiala a že zrazu sa naučíš opravovať okno, hej. hej. No a teraz máme týchto nejakých 8 oddelení, kde pracujú desiatky detí na rôznych pozíciách a niekto to musí celé organizovať, riadiť, kontrolovať, niekto musí tých ľudí zaučať a toto všetko znova riešia deti. Uh -huh. Znova sú to nejaké staršie deti, ktoré takýmto spôsobom v zásade manažujú uh -huh. školu, ale asi, školu. Ale asi s tým nejako pomáhajú aj učiteľi, nie? že nastaviť to starších zaučia, keď prídu. U určite, určite, uh -huh. že majú tam nejakú funkciu, ale jednoducho tie aj samotné žiaci riešia aj tieto vyššie a manažerské uh -huh. úlohy a musia sa naučiť ako komunikovať s ľuďmi, ako ich viesť, ako organizovať prácu v tom kolektíve alebo v tom oddelení. Mm, mm, Takže uh, naberajú takéto keby manažerské uh, zručnosti, ano. ktoré sa bežne na školách buď neučia, alebo keď sa učia, tak sa učia takým tým štýlom, že o, tu máme definíciu komunikácie, tak to sa delí na 5 mm, typov mm, a naučte sa to na spameť. ale oni sa to tu učia keby priamo v praxi, že čo majú a keby robiť, aby ten kolektív fungoval. No jasné, no jasné. Hej, no to je skvelé. Tak čo, akože, to je taká nádhera, že super, chcem to keď si predstavím, že ja ešte deti nemám, ale keď ich raz budem mm. mať, tak toto chcem, aby na takúto školu chodili. Tak? tak musím, je šanca? Že napísať e-mail ministrovi, aby takéto niečo na ja všetkých na školách, školách zaviedol. Ja napíšem na že makaj. Alebo dáš uh, odber na môj newsletter. Áno, áno. <laughs> spovolňa, určite si kliknite. Áno. A tam sa dostaneš viacej. Ale nie, ono, samozrejme, že uh, je to... No veľmi je, to ťažké. Priestor, vieš, že... je, je to veľmi ťažké no. takéto niečo zaviesť a práve preto sme začali s tým výskumom a vývojom. Že toto je niečo, mm, čo mm. sa keby mm, nedá zaviesť zákonom, nedá sa to zaviesť výhlaškou, nedokáže to nejaký minister napísať do nejakej reformy, ja. ale je to niečo, čo musí vzniknúť organicky zo spodu mm. a práve vo školách, ktoré majú na to priestor, uh, aby robili takéto výskum a vývoj. Takže teda, majú nejaké centrum ktoré má zdroje na to, aby skúmalo, že ako nastavíte pravidlo, ako nastaviť tú kultúru, ako zaviesť takúto novú prácu na tej škole. A potom to možno, že vyskúša na pár svojich školách, potom na ďalších pobočkách. A takýmto spôsobom dekády trvá, kým sa takéto niečo dokáže vytvoriť na konkrétnej sieti škôl. No jasné. Dobre, akože že toto je jedna vec jasné, ale v tomto prípade, že už to tu máme takto na stole, že jasné, že sa to nedá prekopírovať CTRL, V, lebo priestor v kde? v Libanone uh -huh. alebo v USA spoločenský, kultúrny všetkým je iný, takže nemôžeš zobrať školu, pacnúť ju sem s celým nádherným systémom a zrazu to bude fungovať. Niečo prispôsobíš, ale že vlastne už sme ako keby, keď hovoríme o tomto sabise, o krok ďalej, že ten výskum a vývoj už prebehol, už máme dokonca aj overenie dlhoročné v praxi a teraz by sme to chceli sem. Uh -huh. že, takže toto už máme a tu asi náražame najmä na to, že tie regulácie sú také, že vôbec akože otvárať si súkromnú školu je extrémny problém, už ani nehovoriac o tom, že sa pokúsiť urobiť takúto sieť škôl, že je toto ten hlavný problém. Toto je hlavný problém a o tom sa budeme baviť zase niekedy v nejakom ďalšom podcaste. Keď Zostaňte sa, zvedaví. Keď sa budeme rozprávať presne o tom, čo sme sa rozprávali, že ako zaviesť siete u nás, uh -huh. ako tie staré a nefunkčné školy zatvárať a otvárať priestor pre tie takéto nové, inovatívne. Teraz už aj ja sa cítim, ako keď končí jeden diel Netflixu a chcem si pustiť ďalší. <laughs> Takže klikajte. dúfam, že aj vás bude zaujímať aj ten ďalší. Prečo posledná, posledná Aho? otázka. Uh, v tom newsletteri, v ktorom si popisoval tento Aho? sabis, tak na záver si sa pýtal, uh, že uh, aký majú na to názor uh, tvoji čitatelia. Aho? Dostal si nejakú spätnú väzbu? No, písali ľudia a písali pozitívne veci, takže... Uh, Že chceli by to. Detská práca, hej, síce znie uh, hlúpo, ale tí ľudia, ktorí písali mne, tak tí boli s tým uh, ty spokojní hej, ty a tým sa to páčilo. Dobre, dobre, dobre. Tak píšte ďalej. Píšte ďalej a hlavne klikajte na odber, like a komentujte. Čauko.